Takže v tomto poradí treťom videu vám vlastne ukážem, ako jednoducho si budete editovať jednotlivé nehnuteľnosti. Čiže ideme opäť na úvodnú stránku. Teraz pôjdem napríklad do podkategórie byty. Alebo do kategórie. A keď kliknem vlastne, tak je tu prázdny link, hej. Nie je možné vlastne kliknúť na nejakú nehnuteľnosť. Ukážem vám, ako editovať už vytvorenú a ako následne si môžete sem vložiť jednoducho ten link. Hej. Čiže teraz pôjdeme na hlavnú stránku, tým, že kliknem na Trade Real, na tú úvodnú. Tu vlastne je nehnuteľnosť 1, hej, vidíte to dole, ten link URL. Aj tu, vlastne všade som to dal, tú nehnuteľnosť 1, ako príklad. Toto je vlastne nehnuteľnosť 1, ja som tu pridal nejaké základné veci s tým, že môžete si to potom robiť aj vy, ale ukážem vám to jednoducho, ako sa to dá editovať. Čiže kliknete na povoliť vzhľad, k tvorca vzhľadu. Vypadol mi na chvíľku net, ale už by to malo byť v pohode. Takže toto vzadu nie je klasický obrázok, je to pozadie. Čiže pozadie vkladáte tak, že kliknete na obrázok pozadia a vyberete niečo konkrétne. Tu sa to dá meniť aj, že či chcete pokrytie, fit a tak ďalej, ale pokrytie by bolo najlepšie. Crash to fill je vlastne, že roztiahnuté. Vlastná veľkosť, pod tým si meníte, ale pokrytie je najlepšie. S tým, že viete si tú výšku meniť takýmto spôsobom, že vlastne si to viete zväčšovať, zmenšovať, odťahovať, ale takto, takýto nejaký rozmer je asi najlepší. Bolo by dobré vybrať vždycky nejakú vhodnú fotku. Do tohto pozadia by mala ísť fotka, ktorá má minimálne rozlíšenie 1920x1240, aby mala peknú, vysokú kvalitu. Je to samozrejme na vás, či tam budete chcieť mať tú nejakú fotku, môže sa to jednoducho odstrániť a fotky môžu byť tu v popise, hej. Tu na, chcete vložiť teraz nejaký nadpis, hej, čiže kliknete na koliesko, doplníte, hej. Čiže vidíte, som doplnil trikáčka. Dáte jednoducho len na pajočku. Idete nižšie na popis. Čiže otvoríte si ten váš inzerát a budete kopírovať tak, ako chcete. Tu môže byť obrázok. Niekedy do takýchto, keď to chcete mať takto vlastne podizajnované, je dobré doplňať nejaký že väčší alebo menší obrázok na výšku, myslím teraz, aby ten text to tak pekne licovalo. Môže to byť ale aj takto. Ten obrázok je vlastne posunutý viacej na stred. Keď si dáte vzhľad a vzdialenosť, tak tu na, hej, ako vidíte, toto je pôvodný stav. Takto bol obrázok na začiatku. Tým, ale aby to tak celkom pekne vyzeralo, tak som ho dal vlastne viacej na stred, čiže som ho posunul 15 pixelov z vrchu. Tu si môžete dať znovu nejaký text, tu ďalší, ja som to nahradil lorem ipsum, môžete tu dať na striedačku takto obrázky, nemusíte, môže sa to urobiť aj úplne ináč, môže ísť tento obrázok preč. Tu zmeníte riadok kliknutím na zmeni štruktúru stĺpca a text budete jednoducho doplňovať sem. Napríklad presuniete tento text a bude tu takto v celku. Vy si to môžete namodelovať ako len chcete, hej, je to úplne na vás. Video prehliadka. Sem som vložil vlastne to video, ktoré ste mi dal link. Konkrétne tu. Vložiť URL a tu som ho vložil, hej. Teraz už je dnuka vložené, teraz to nevidno, ale jednoducho ten link iba skopírujete z YouTube, hodíte semka, dáte vložiť do článku, automaticky ho vloží. Čo je ale problém, tak väčšinou si to vybere automaticky ten náhľadový obrázok, u vás si to nemohlo vybrať z toho dôvodu, že máte túto video veľkovo obmedzené, hej, nemôže si ho každý prezerať, je asi obmedzené pre deti, čiže musel som vlastne urobiť screenshot na YouTube a tu sa dá prekrytie a tu sa vloží obrázok, hej, čiže je to tak vložené, aby si to správne videl. Tu je fotogaléria, fotogalériu vkladáte veľmi jednoducho.
navolíte tu na, že aké obrázky chcete, idete do knižnice, alebo vyberáte z počítača, navolíte, koľko ich chcete, dáte vybrať, oni sa automaticky vložia. Nastavil som to na 8 obrázkov a dole stránkovanie z toho dôvodu, že keď to budete prezerať na mobiloch, tak aby nebolo naráže 20 obrázkov, hej, pod sebou, aby to bolo prehľadnejšie, aby ľuďom, niektorým sa nechce rolovať, hej. Tu nás sa dá ten počet zmeniť, keď chcete mať že 18 obrázkov, tak ich bude 18, hej, akých toľko je. Vidíte, nie je ich 10. Takže takto je to nastavené. Opäť uložiť. Tu sú pôdorysy, môžu byť, nemusia. Dal som ich tam ako príklad z inej nehnuteľnosti a tu na mapa. Mapu vložíte veľmi jednoducho, neviem, či s tým máte skúsenosť, ale zoberám si napríklad vašu adresu. Otvorím si tu, že Google Maps, dám si ju do vyhľadávača, tu jednoducho si dám, že zdieľať, vložiť mapu, tu si ju skopírujem, hej, tu skopírujem a vrátim sa naspäť na stránku. Odtiaľ toto teraz vymažem, len si pozriem, že vid mám 100% a hej, 400, hej, čiže vlastne šírka krát výška. Čiže zmažem to úplne, skopírujem ten link, hej, vidíte ako to je, tu nadáme 100% a hej, dáme, že 400, aby to bolo, že pekné vizuálne, dáme uložiť. A takto môžete vkladať aj vy každú jednu, každý jeden obrázok. Takže takto to funguje, tu jednoducho kliknete na opäť uložiť, dáte ukončiť Visual Builder. Teraz, keď nehnuteľnosť máte vytvorenú, tak ju iba dáte, že CTRL-C. Ako návštevník prejdete do bytov, ak ste vytvárali ponuku pre byty. A jednoducho dáte, že povoliť Visual Builder. A vložíte sem ten link. Čiže vložíte, opäť uložiť. Ako náhle sa to uloží, dáte ukončiť Visual Builder, aby ste mohli kliknúť ako návštevník a hodí vás to automaticky na tú konkrétnu nehnuteľnosť. Takže toto je všetko, čo sa týka upravovania editácie konkrétnej nehnuteľnosti. Ešte spravím jedno video, kde vlastne ukážem, ako ich môžete jednoducho duplikovať.